Už sa ti niekedy stalo, že si v hore stretol medveďa alebo nejaké divé zviera? Áno, stalo. Áno? A kedy? Ako to prebiehalo? Čo si robil? Išiel som na bicykli a stretol som srnku. Tak srnka ešte nie je až taká nebezpečná, ale zlakol si sa? Nie. A čo by si robil, keby si, no nedaj Bože, hádam sa to nestane, stretol nejaké také divé zviera ako diviak, medveď? Čo vtedy sa má robiť? Ostal by som stáť a nehýbať sa. A nepozeral by som sa mu do očí. A myslíš, že to platí? To zaberá? Aj hej, možno. A nemáš kamarátov alebo príbuzných, ktorí v hore stretli nejakého medveďa? Mám. Áno? Raz starka. Áno, a čo robila starka? Hľadala hryby. A potom, keď stretla toho medveďa, utekala sa schovať? Nie, ostala stáť a pozerala sa do zemi. A čo spravil ten medveď? To nás zaujíma. Odišiel. Áno. Takže overené fakty, tak naši diváci budú aspoň vedieť do budúcna. Dúfajme, že sa to nestane. A máte tu nejaké divé zvieratá v hore, vieš? Počul si o tom? Máme. Medvede, diviaky a... Je tu toho veľa. A prečo myslíš, že čím ďalej tým bližšie k ľuďom sa oni sťahujú? Prečo asi? Lebo nemajú potravu. A myslíš, že za to môžu ľudia, alebo prečo to je tak? To neviem. Už ste mali niekedy taký prípad, situáciu, že ste sa stretli v lese, v hore s divým zvieraťom? Ak áno, ako to prebiehalo asi? Zatiaľ našťastie len srnka, také niečo, tak oni sa vláci viacej zlakli mňa, našťastie ani medveď, ani diviak, to takéto nič našťastie len nemal. Ale čo by ste robili, ak by nedaj Bože k tomu takémuto niečomu prišlo? No neviem, tak medveď vedel, čo som mal spraviť, ale ja niečo som mal. Asi by som utekal, podľa mňa, čím skôr. A čo hovoríte na to, že ľudia niektorí odporúčajú, že lahnúť si na zem, tváriť sa, že ste mŕtvi a také, myslíte si, že to pomáha? A tak to je teória, asi myslím, že v tej chvíli to nespraví, človek nerozmýšľa takto nejako nad tým, radšej utekať najskôr. Už sa niekedy stala situácia, že ste sa v hore, v lese stretli s nejakým divým zvieraťom? No, strašne dávno, to som bola s rodičmi v Obzenici, keď som bývala, tak ako pod horou, ale nie. Rada som mocem pohorala len tu po krajoch. Nebojíte sa? Tak ako ja hlboko nejdem. Čo by ste robili, keby ste naozaj stretli, nedaj Bože, nejaké takéto divé zviera? Neviem. Kričala, utekala. A čo vravia tí ľudia, niektorí, že lahnúci na zem, tvárite, že ste mŕtvi, čo myslíte, zaberá to? Neviem. Fakt neviem. Tak asi je to individuálne, neviem. A ty máš nejakú takúto skúsenosť? Žiadnu. Čo by si robil, keby si sa... Nedaj Bože. Netuším. A čo vzťah s domácim zvieratám? Máte nejaké domáce zvieratá? No my doma nie. Ťažko u nás na štvrtom poschodí a nikto nie sme doma celé dni. A tak ako určite vždy túžila som mať domček, na dvore psa, mačku. Tak raz sa by to hádam splní. A čo také domáce zvieratá? Je nejaký typ zvieraťa, ktorého sa bojíte, že by ste sa ani nedotkli? Nie, jediné, čo sa bojím, to sú hady. To mám fóbiu, ale ináč nie. A čo vy? Aký je váš ťah zvieratám domácim? Dobrý. To znamená, že by ste aj chovali nejaké zvieratko? Možno nejakého psíka, keby sme mali možnosť. Možno od malička. Vždy som sa potom starala o to, ja rozdávala, komu prišlo, ale nie, to v bytovke ťažko. Ja. To je týranie. Keď sa nemôžete tomu venovať, nie. Už sa vám niekedy stala taká situácia, pardon, že ste v lese, v hore, natrafili na divé zviera nejaké? No, u nás sú akože srny, ale toho sa nebojíme, takže tak a srny najviac, alebo jelene. Lebo tam, kde bývame, tam sa zver zdržuje taká. A poviete nám aj lokalitu, kde sa? No, Horný Župkov, Frtálov vrch. Keby sa, nedaj Bože, niečo takéto stalo, čo by ste robili? Niektorí vravia, že lahnúť si na zem, nehýbať sa. Čo myslíte? Je to pravda? Myslím, že je. Ste z dediny, tak práve naopak divé zvieratá, domáce zvieratá. Aký je váš vzťah k domácim zvieratám? Tak domáce zvieratá máme. Sliepky, králiky. Holuby. Je nejaké... Takže sa venujeme takémuto. A ešte sme mali agaporní, si tie uleteli, no. A psíka, no to má zase... A vy máte nejaké zvieratko, ktorého sa bojíte, alebo sa nebojíte žiadneho? Ja mám iba rybky. Od detka, že? A u babky a u nani máme esa. Tam psa. Majú psíka, esa. Tak chodíte k babke, k dedovi za zvieratkami, že? A vy máte nejaký druh zvierat, alebo vieme predsa len svoje tie morky a také, ľudia sa toho boja? Či ste taký typ, že sa nebojíte? Nie, takýchto domácich zvierat nie. Nie, taký... Domáce zvieratá a hady. Máme veľký rešpekt. To určite.
Takého plišového. Oni majú plišové, no. A prečo si myslíte, že sa tí ľudia tých hadov tak boje? Je to kvôli tomu ich výzoru, alebo? Asi aj kvôli výzoru. No. A hlavne v tej rýchlosti človek nerozozná, či to je jedovaté, alebo nie. Takže. A čo také pavúčiky, to nič? Tak pavúkov sa nebojím určite. My nie, ale deti tí majú panický strach. Bojíte sa pavúkov? Ja áno. Českého. A ja. Umelého pavúka. Umelého sa nebojím. No. Stalo sa vám už niekedy, že ste v hore alebo v lese sa stretli s nejakým divým zvieraťom? No stalo, ale nie tak, že priamo, ale bo to zviera bolo ďalej odo mňa. Aké to bolo zviera? No diviak. A čo ste vtedy si pocítili? Chceli ste utekať? Čo ste vtedy robili? Zlakli ste sa? No on neviem, či vedel, že tam som, lebo to dosť ďaleko bolo, ale ja som mu nič a nie, sme sa obišli vlastne. Mm-hmm. Tak. Ale asi veľmi potichu, že? Aby... No, tak ja som dosť pozeral, že či nepôjde, že či sa na mňa neskočí do mňa, ale nie. Čo by ste robili, keby nedaj Bože, stojíte z očí v oči tomu diviakovi bližšie, ako by ste sa zachovali, čo by ste robili? Tak. Niekde by som ušiel asi, na strom alebo. A čo hovoríte o tých veciach, že ľudia si láhnú na zem a tvária sa, že sú mŕtvi, je to, zabera to? Aj to sa dá, ale neviem. Ešte ste to neskúšali radšej. To ešte som. Máte pocit, že tu v okolí sú tie divé zvieratá premnožené? Že ich je veľa? Ja neviem, ja som tu len chvíľku. Uh-huh. Ale rád chodíte asi do... Kde žijem, tak je dosť. Je to zvierat. Ale že by bol... premnožené, no neviem. Lebo hovorí sa, že tie zvieratá idú čoraz ďalej k ľudským obydliam. Prečo to je asi tak tomu? To možno aj ľudia ich tými odpadkami lákajú. A zvieratám je asi jednoduchší tie odpadky vyhľadávať ako riadnu, no, takú stravu v horách.